Letná kvapka krvi organizovaná Ľubovnianskou nemocnicou má stále veľký úspech. Potvrdil to aj jej 17. ročník. Na výzvu darovať krv v lete počas mesiacov jún, júl a august, keď je veľa úrazov, plánovaných operácií a pravidelní darcovia sú rozcestovaní, zareagovalo až 566 darcov. Logicky nie všetci po vyšetreniach boli vhodnými darcami, krv napokon odobrali 502 dobrovoľníkom, teda približne ako v lani. Gro nenahraditeľnej životodárnej tekutiny putovalo k pacientom Ľubovnianskej nemocnice, podali tu 356 krvných jednotiek a pomohlo sa aj iným zariadeniam, kde sa ale hospitalizujú aj pacienti z nášho okresu, a to okolo 150 dávok. Táto šľachetná aktivita neostala neocenená, v stredu počas bežného odberu sa vyžrebovali zo všetkých letných darcov výhercovia. Putovali tak k ním dva pobyty v Bardejovských kúpeľoch, dve vstupenky na koncert Adama Ďuricu a tri permanentky do mestskej plavárne. Všetkým oceneným blahoželáme, oddelenie klinickej biochémie, hematológie a transfúziológie ich skontaktuje a verí, že naďalej bude rásť veľká rodina neoceniteľných darcov krvi.